No tak, Božino. Nebuď jak malé trucovité decko, no. Vieš, že som to nemyslel zle. Si jak tvoja matka. Aj tá sa vždy zavrela do izby a bola ofučaná. Ale také sú baby. Ty si predsa chlap. Aj keď nosíš sukňu. Výborné. Ty ste tu aj ogule príte. No, ako keby si ich niekedy mal. Veľmi vtipné, veľmi vtipné. Tvoj syn sa zamkol v izbe a trucuje, jak ty. Čo? Tak mu niečo povedz. Aha, tak zase si mu niečo vyviedol, hej? Áno? Tak to ti ide najlepšie. Poďte, dievčatá. Dúfam, že si pamätáš Ivanku. Dobrý deň. Ty si prišiel na tú prezentáciu? Áno. No, výborné. Ak vám to teraz nevyhovuje, tak to môžeme presunúť pokojne na iný termín. Ale... Mne to nevyhovuje nikdy. Prečo ste tu všetci takí nechápaví? Prosím ťa, nebuď grobian. Dievčatá sa snažili, tak si ich vypočuješ, dobre? Poďte. Bohuško, budeme mať prezentáciu, poď. Ten nepríde, ten je urazený. Prosím ťa, sadni si a vypočuješ dievčatá, dobre? Ivanka robí džemy, ktoré Bohuško miluje. Áno? Dúfam, že to nebude. No.